tak si dáme ďalšiu skladbu s názvom Valutový cudzinec, ktorá je o tom, keď niekto príde do cudziny a hrá sa na najväčšieho geroja. A ako si to nezvládne s peniažkami? Obesil sa na klinec, tížko tam visí, zafajčil by si vnúkam u Spartu len kvôli žartu. Viem, že fajči fajnovejšie, kvôli Sparta by k nám nešiel. Zlákali ho naše gejše, ktoré sú vraj prítulnejšie ako v Tokiu, keď si vypijú. Hej! Valutový cudzinec obesil sa na klinec. Už mal toho dosť? Valutový host vystájal týle kúsky na Marky Lakozovský a teraz je Lansky. Predal by aj galoty, keby dáke mal, lenže susky neváhali, kompletne ho ozbíjali a teraz je nahý ako král. Tak mu treba niečo sa synká. Ďakujem veľmi pekne.